Ahojte, v katalógu 15 prichádza naša firma obrovskou zmenou a vy na tejto zmene môžete získať hneď dvakrát. Tak sledujte ďalej. Od katalógu 15 prechádza firma na nový spôsob vyplácania našich odmien, čiže toho rozdielu medzi našou nákupnou cenou a tou cenou v katalógu, a to formou cashback. Čiže peniaze sa vám budú ukladať do online peňaženky a môžete si ich vyčerpať potom v následujúcich objednávkach. No a na toto medziobdobie počas katalógu 15 môžete mať teda dvojnásobnú zľavu, pretože získavate aj 20% zľavu a aj 20% cashback do peňaženky. To znamená, že keď si v katalógu 15 urobíte objednávku za 100 eur v katalógových cenách, tak vy za ňu zaplatíte iba 80 eur, lebo máte 20% zľavu. A zároveň vám 20 eur z tejto objednávky ide do vašej online peňaženky. A tieto peniaze viete využiť pri ďalšej objednávke. To znamená, že ak si potom neskôr budete robiť opäť objednávku, ktorá bude, dajme tomu, za 50 eur, tak najskôr vám z nej odratajú tých 20 eur, ktoré ste mali uložené vo svojej peňaženke, a tak zaplatíte 30 eur. Ale zároveň vám už prichystajú do online peňaženky 10 eur ako 20% zľavu z tejto 50-ky a to použijete na tú ďalšiu objednávku. To znamená, že práve v katalógu 15 môžete získať za tú istú objednávku svoje peniaze až dvakrát a to je skvelé. Druhou novinkou je, že môžete zdieľať svoj online katalóg a pokiaľ si z neho niekto nakúpi, tak vy získate za neho odmenu do svojej peňaženky. A to je 10% z jeho objednávky. Ale nie iba prvýkrát, ale z každého jedného nákupu, ktorý v budúcnosti urobí. No a treťou výhodou je, že pokiaľ si svoju objednávku urobíte vo výške aspoň 200 bodov, tak vtedy dostávate do svojej online peňaženky aj ďalších 10 eur ako špeciálnu odmenu a miniete to na to, čo budete vy chcieť. Tých zmien je v Oriflame systéme oveľa viac a postupne vám ich všetky predstavíme. Je to skrátka nová éra v Oriflame, ktorá zároveň so sebou prináša aj možnosti lepších zárobkov, čo je podľa mňa úplne skvelé pre každého. Ak máte akékoľvek otázky, tak mi píšte alebo volajte, teda buď priamo mne alebo svojej sponzorke.